No ahoj, mami. Ahoj, Zlatko moje, Erik. Akurát som na teba myslela. Naozaj? Mali sme dnes celodennú meditáciu za lásku a mier vo svete. A ja som ti celý čas posielala pozitívnu energiu. Ako sa mi máš, láska moja? Ale celkom v pohode. Len som v nemocnici. Ale za chvíľu by ma mali pustiť. Vystrašil si ma. To som rada. Veď vieš, že ty si moje všetko. A kedy sa už konečne vrátiš? Už čoskoro. Toto hovoríš stále. Nesmieš byť taký negatívny. Presne takýto prístup privádza ľudí do nemocníc. Škoda, že mnohí zabudli, že naše telá sú múdre chrámy a meditáciou si dokážeme vyliečiť všetky choroby. Hej, tak to by som chcel vidieť, ako by ti tá meditácia pomohla, keby ti odrezali nohu. Alebo keby si bola 2 roky v kóme. Prijala by som to ako svoj osud. A snažila by som sa nájsť si v tomto krásne. Sladko. If I lay here, if I just lay.